Dnešné vysielanie uzatvárame reportážnym návratom k atmosfére medzinárodných cyklistických pretekov Orlen Nations Grand Prix, ktorých jediná slovenská etapa mala štart v Levoči a po 124 kilometroch končila na Štrbskom plese. Levoča sa vďaka týmto pretekom opäť zviditeľnila a tentoraz možno viac v zahraničí ako doma. It's a really nice stage. First because we have a really nice place here in Levoča to start. When you see the background and it's nice for the teams because they are coming from 22 countries, USA, Europe, to come here and to see this and to start from here and making the first lap here around the market will be something really nice also for the TV shots and for the photo and for the media. Tieto prenosy z tohto podujatia budú v rámci celej Európy premietané a Levoča bude vidieť správa zľava z vrchu, takže určite ten pohľad na Levoču bude krásny a my sa tešíme, že takýmto spôsobom vieme naše mesto spropagovať minimálne v rámci európskych krajín. Keďže sa to aj medzinárodne všetko toto vysiela, posúva sa, tak asi toto chceme ukazovať svetu, že kde Slovensko je, čo máme, našu históriu. Ja poviem aj na okolo Slovenska, keď prvýkrát tu bol Alaphilippe a títo tak ako hovorili, že wow, hej. Čiže si myslím, že máme čo ukázať. Mnohí domáci priaznivci cyklistiky očakávali, že v slovenskom tíme sa predstaví tunajší rodák Paľo Rovder zo susednej úlože. Paľo Rovder je veľký talent, hej, ale momentálne je na svetovom pohraji v drahovej cyklistike, pretože je taký, by som povedal, univerzálny cyklista, hej, šikovný chlapec. A treba zdôrazniť, že aj športovo vyrastal v domácom prostredí klubu Cyklospíš. Piati, ktorí odišli z nášho klubu, sa živia cyklistikou. Takže to je veľké pozitívum. Dvoch mám v rakúskom týme, jedného mám v jednom slovenskom týme a dvoch mám v Dukle Banská Bystrica. Denis Hoza a Paľko Rovder. Pán Kubovčík, klobúk dole, hej, ako tu rozbehol, my sme ho podporili ako Zväz cyklistiky Centrum talentovanej mládeže. Ale Levoča má aj cyklistickú históriu, ktorú najviac zviditeľnil dnes už čestný občan mesta Levoča, Rudolf Lábus. Ten bol v 70. rokoch minulého storočia reprezentantom niekdajšieho Československa v cestnej cyklistike. Spoločne s ním s cyklistikou začínal aj neskorší fotograf František Brínsko, ktorý sa osobne prišiel pozrieť na štart cyklistických nádejí. Mne sa to páči a obdivujem tých chlapcov všetko, jak je o nich postaráno, nie jak niekedy my, keď sme boli mladí cyklisti, tak sme sa len v parkoch prezliekali a sme nemali také možnosti, nepostarané bolo o stravu a takto. A s nimi som teraz rozprával, čo majú ako tak, že to je neporovnateľný skok, že majú to podstatne ľahšie a postarané o nich vo všetkom. Účasť jediného zámorského tímu využili na fotografovanie aj mladí cyklisti z klubu Cyklospíš, ktorí tiež obdivovali vybavenie a zabezpečenie profi tímov. Mňa tak najviac cyklisti to ma zaujímali. Pozeráte si aj techniku bicykle, aké majú? Áno, najviac tie bicykle. Majú dobré? Mhm, špičkové. Videl som tu cyklistov zo Slovinska, z Maďarska. Najviac sa mi asi páči ten poľský tím. Pri tom týme ste sa fotili? Fotili sme sa pri Američanov. Že by si chcela niečo aj cyklistike dosiahnuť? Asi vyhrať Giro d'Italia alebo Tour de France. Si už v Amerike bol, čo hovoríš na to, že Američania prišli na Slovensko? Musí sa tu konať niečo veľké a podľa mňa to bude dobrá súťaž. Cyklistiku mám celkom rád, keďže niekedy som bicykľoval iba tak sám pre seba. Aspoň Levoča žije. Je tu doraz veselšie, keď je toľko národa tu. Sa vám to tu páči? Áno. Určite. Medzi divákmi nechýbali tie školáci z levockých základných škôl, ktorých možno tento šport zaujme natoľko, že sa mu budú venovať i aktívne. Čo tu sme dneska tu mali v Levoči? Bicyklistov! Akých bicyklistov tu sme mali? Cyklistických. Ti páčilo? Najviac. Ako vyštartovali. Perfektne. A tie bicykle sa komu páčili? Kto pozrel na bicykle? Len pre pripomenutie, etapu z Levoče na Štrbské pleso vyhral taliansky pretekár Francesco Busato. Celkovým víťazom 5. ročníka medzinárodných cyklistických pretekov Orlen Nations Grand Prix v kategórii U23 sa stal Slovinec Gal Glivar. Zábermi na cyklistický pelotón prechádzajúci Levočo sa s vami pre dnešok lúčime. Prajeme príjemne prežitý a veríme, že pravý letný týždeň, keďže už v stredu 21. júna 2 minúty pred 15. hodinou dôjde k letnému slnovratu, ktorým začne aj astronomické leto. No a vtedy bude deň najdlhší a noc najkračšia. Tak si ich užite.